Tak festival vo všeobecnosti znamená pre mňa oslavu alebo udalosť, stretnutie ľudí. A vidím v tom také tri dimenzie, že prečo festival a prečo v Banskej Bystrici. Prvou tou dimenziou sme my samotní divadelníci, ktorí sa stretávame, ukazujeme výsledky svojej práce, poetiku svojho divadla. Dívame sa na tých ostatných ľudí, akým spôsobom pracujú, kam sa posunuli a inšpirujeme sa. Ďalšou skupinou sú ľudia, ktorí na ten festival prichádzajú. To znamená naši návštevníci, ak chceme, naše cieľové skupiny, ktoré oslovujeme. A pre nich to má význam v tom, že môžu vidieť inscenácie, ktoré by iným spôsobom nemali možnosť vidieť, bez toho, aby za nimi vlastne vycestovali. Tam je obrovský dôraz na dramaturgiu toho festivalu, ktorá je vlastne kľúčovou a ktorej musia títo ľudia nejakým spôsobom dôverovať. Úlohou toho festivalu je potom tých ľudí, tým ľuďom dať to, čo hľadajú a pravdepodobne ešte niečo navyše. Niečo, čo ešte nevedeli, že hľadajú, ale od tohto momentu to už hľadať budú.